Paršva, alebo tiež Parivartíny Vámana Ekadáši. Ekadáši druhej polovice mesiaca Bhadrapáda sa volá Vámana Ekadáši. Na tento deň by mal oddaný uctievať Pána v jeho podobe Vámana, trpasličej inkarnácie. Nazýva sa tiež Parivartíny, lebo práve v tento deň sa vo svojom spánku otáča na druhú stranu. Maharaj Judištír sa spýtal Pána: Ó Janardan, ako to, že ako Pán Višnu spíš a otáčaš sa zo strany na stranu? Prosím, popíš mi aj tvoje zjavenie ako brahmanský trpaslík a ako si zviazal Baliho Maharáža. Pán Krišna odpovedal: Ja tvorím, udržujem a ničím toto vesmírne stvorenie. Nerobím to ale priamo, ale skrze svoje reprezentácie ako Brahma, Šiva, Indra a ďalšie. Ja sám ležím na Šéšanágovi v oceáne mlieka a užívam si spánku zvaného Jóga Nidrá, pohrúžený do svojej vnútornej energie blaženosti. V deň Parivartíny, čiže Vámana Ekadáši, sa otáčam na druhú stranu rovnako ako ty alebo ktokoľvek iný počas noci. Hoci sa kráľ Bali narodil v dynastii Asurov, bol mojim oddaným. Recitoval védske hymny ospevujúce moje činnosti a vykonával obrady k môjmu uspokojeniu. Bali zvíťazil nad kráľom Indrom a tak prevzal celé jeho kráľovstvo, ktoré som mu dal sám. Indrovi nezostávalo nič iné, ako zhromaždiť ostatných polobohov a vydať sa za mňou k oceánu mlieka prosiť o pomoc. Poklonili sa mi, obetovali mi veľa modlitieb a spolu so svojím duchovným učiteľom Brihaspatim ma uctievali. Súhlasil som, že im pomôžem získať späť ich sídla a kráľovstvá. Vymyslel som veľmi dômyselný plán. Vedel som, že Bali Maharáč rešpektuje brahmanskú kultúru a tak som vzal na seba podobu malého brahmanu a išiel som prosiť o almužnu. Bez problémov som bol pustený do paláca a ako sa sluší, samotný Bali Maharáč ma prišiel privítať. Pohodlne ma posadil a sám mi umyl nohy. Povedal mi: Ó milý brahmana, aký je dôvod tvojej návštevy? Splním ti akékoľvek prianie. Prišiel som požiadať o almužnu, povedal som. Chcem len toľko, koľko pokrie moje 3 kroky. Nič viac, nič menej. Jeho duchovný učiteľ Šukráčárja však na neho naliehal. Bali Maharáč, samotný Višnu stojí pred tebou a chce ti zobrať celé tvoje kráľovstvo. Zváž svoje rozhodnutie starostlivo. Bali však odpovedal: Ak sám najvyšší Pán mi prišiel vziať kráľovstvo, budem mu ho musieť dať. Všetko v tomto vesmíre patrí iba jemu a odmietnúť by znamenalo konať proti zmyslu tohto hmotného stvorenia. Ako náhle Bali súhlasil, moje transcendentálne telo sa začalo expandovať, až pokrylo celý vesmír so všetkými planetárnymi systémami. Chytil som Baliho za ruku a povedal mu: Jedným krokom som pokryl celú Zem a všetky planetárne sústavy druhým. Sľúbil si mi však 3 kroky. Kam mám teda umiestniť 3. krok, keď už nič iné nezostalo? Král Bali sa mi poklonil a ponúkol vlastnú hlavu. Ó Judištír, zviazal som Baliho Maharádža povrazom Varuny a poslal ho dole na Patála lóku. Vrátil som tak kráľovi Indrovi a polobohom ich nebeské kráľovstvo. Pretože mi Bali Maharáč odovzdal bez váhania všetko, dokonca aj sám seba, dal som mu kráľovstvo na Patála lóke a sám som sa stal vrátnikom v jeho paláci. To všetko sa stalo na Parivartíny Ekadáši.